Tak zdravím vás. Chcel by som vám v dneskajšom videu predstaviť zváračku CO2 Telvin talianskej výroby. Je to 195/2, označený Telmik. Túto zváračku mám nejakých pár rokov. Je to skôr, by som opísal ho ako hobby trieda. Na voľakú výrobu by som to moc neodporúčal, ale na hobby doma stačí úplne. Takže páči sa mi na nej to, že má prepínanie vlastne 400 V a 230, čiže môžem používať na klasickú zástrčku a dá sa využiť proste aj na týchto 400 V. Potom to funguje tak, že sa prepína sa vlastne 1 a 6 môže ísť na 400 aj na 230, ale už 7-8 sa používa pri 400 V, takže sa vlastne nastaví sedmička v pozícii akoby jednotka. Ďalej, čo sa mne troška nepáči, chýbajúci ISO konektor a dĺžka kábla ukazuje 180, takže 1,80 m je dlhý kábel, uzemňovací len 1,5 m. To sú také nevýhody k tejto veci. Kto chce, to môže dať prerobiť. Dá sa to vlastne spraviť. A ozaj som to do nejakých extrémov netlačil. Na také bežné zváranie, čo to používam vlastne. Je to, by som povedal, že dosť výborná zváračka. No a to by som nehal každého na posúdení, kto to má. Možno si niekto povie, že je to ozaj len moc hobby, ale Taliani dizajn zvládli a nejaké tie chybičky krásy to má určite. Dobre, takže to je asi toľko. Teraz s tým parametrom trocha. Môžete na hlavnú tabuľku. Takže pri ďalšom videu zatiaľ majte sa.